Na tých 40 eur nezáleží, ideme dole, pretože s tým solom som si zavaril, lebo som neprepadal všetko. Ale môžeme si na to sami, že nestíhame teraz rýchlo zahrať všetky piesne, ktoré sme si nacvičili, lebo toho roku sme požiadali, či by sme mohli vysielať len ten jeden deň. 2 dní, vysielalo sa nám veľmi dobre, bolo to fantastické, ale bolo to veľmi únavné. I teraz, keď nás chytí nejaká druhá mladosť, ešte tak sa možno k tomu modelu vrátime, ale pre tento ročník musí stačiť ten jeden raz, takže preto... Stačí vám to! Áno. Musí, unavený. Ale mňa by starý a unavený. Mňa by stačilo, keby ste mi niekto položili na dosky, ktoré znamenajú svet brnkátko. Nemám tvoje brnkátko, tak ako ty nemáš moje paličky. Ešte by sa možno patilo poďakovať Jurajovi Maličkovi, ktorý práve prišiel. To by si mohol sa sami zaspiať šau? Nie, v žiadnom prípade nie. Počúvate, máte nacvičené na rok. Skladby, ktoré z tohto roku môžu vlastne odznieť na rok, tým môže pozvať poslucháčov na budúci rok. Áno. Vlastne skladby, ktoré sú nacvičené a neprišlované, tak budú na rok, takže vás pozývame. Toto už sa lúčime teraz, že? Áno, že no v podstate, ľudia to neradi počujú, lebo je tu tieň, ale lúčime sa. No takto sú spoločnosti, ktoré nahrávajú reakcie ľudí. Ale zatiaľ nie ste úplne dobrý. Smiech? Plač? No, plač, ozaj si. To nahrávame teraz. To všetko sa nahráva a použije, takže zatiaľ nie je to bohužiaľ. Ale máme ešte posledných 11 minút, ktoré vyplníme. 5. Na mojej hodine 7. Známo by sme zahrali. Život tu v radioaktívnej zóne FM sa však nekončí piesničkou, ktorú vám teraz zahráme, po nás prídu odveci. A tomu sme si tak trochu povymieniali tie vysielacie časy, lebo však všeličo je tu i nás na tom letisku. Presne. Peknú pohodu ešte, do počutia. Ale tak si s nami možno stať zaspierať. Nie, žiadne ale len to som chcel, že tento rok vlastne výnimočne show Bubináš, Baláš a ale nemá niekto brkátko. Teraz veľký potlesk pre Baláš, poprosím vás. Ale teraz vám dáme spôsobiť skladbu, ktorá je skutočne nemeckého charakteru. Aj ešte uplatím. Ja, z háčko, hoci ako háčko, Tí, ktorí si to chytil alebo chytila, nech ťa Boh chráni, keď nebudeš spievať. Ja sa síce nemôžem pozrieť na to chytil, bolo mi ľúto, že to nechytil niekto iný. No stále ty si smer. Keď ste v baritóne, nevadí, nejak to dáte, hráme v gémole. Toto je ak to dáte, tak budeme tak akože je nám to jedno, máme to zaplacené, ale poteší nás to, takže ak poznáte túto skladbu, tak zaspievate to s nami a postavte sa, lebo to je posledná skladba, my máme radi stojaci. Toto je posledná skladba Gémol, v tejto chvíli Gémol nechal. Niekde je chyba. Keď dáme ešte raz Gémol, ja mám druhýkrát. Tak oni sa ti postavia a ty nehráš. No. Tak, ale teraz už je ozaj. Gémol.